tuto na druhej strane. Chod zo spodu, tak? Keď sa to pozriem a potom vyšiel tento Krakovský mi volal, aby som išiel na kávu. To máš. Tak príkam. Dobre. Do piči. Ju! Joj! Pozor! To je radosť. Ber rybu, kašli naň! A to je netela. Práve, že to bude kapištrant. Hýbaj tu! Takto, to pekne vyjde. To nie je neprejde. To je ono, čo? A spoločne sme chytili struha. Krásny. Ďakujem za spoluprácu. Ukáž ho. No vyber tú svinku. Aha, to piči vystretí. Všetky. No, tak. A tak on už aj spúdne. Kokos, ja zaklepem. Ako keby som ja mal na ulici. Lebo z takého veľkého do toho podzoráka treba to není veselé. Palutne. No, to je samec. Môže No, to je byť. samec. Šťastný lovec, super. Všetci sme lovci. A pozri ešte vo bleríne. Idem aj ja fotiť. To je čo? Rybka.